Polícia do akcie nasadila takmer 1000 policajtov. Najväčšie obavy pred zápasom boli zo slovanistov, ktorých prišli podporiť aj fanúšikovia Brna. Ich cesta zo stanice na štadión to boli delobuchy, svetlice, dymovnice a niekoľko zranených. Čo zostalo? Priamo na štadióne to bolo na provokácie, tak 1-1. Násilnosti na štadióne však vypukli v sektore domácich, ktorých podporovali fans z Ferencvárosu Budapešť. Oni si mysleli, že chcú ako napadnúť tých policajtov a potom všetci bežali na nás a takto nás udierali. Tá skupina fanúšikov, ktorí sú na tej časti tribúny od hlavnej, priamo zaútočila na policajtov. Keďže však organizátor zamkol bránu, ustupujúci dav niekoľkých ľudí ušlapal. 6 ľudí skončilo v nemocnici v Dunajskej Strede, jedného ťažko zraneného previezli do Bratislavy. V ohrození života však nie je. Ako je možné, že tie brány boli zamknuté? To sa treba opýtať usporiadateľom. Celkovo museli ošetriť až 50 ľudí. Polícia zadržala 31 osôb.